Je to veľká zmena. Ani nie, už je čas. A to ste plánovali? Nie, tak vyšlo to samo. A už si to povedal našim? Ešte nie. Ešte máme takých 4-5 mesiacov času na to pripraviť. Bože, myslíš, že... Nemôžem tomu uveriť. A sú ešte takí mladí. Mali by ste im to povedať, než im to povie niekto iný. Hej, ale veď neviem, ako to vezmu. Je to zmena aj pre nich, no. Ale čo? Možno sa potešia. Ja ešte nechcem byť babkou. Ani ja. Vy čo tu robíte? Nič, práve sme prišli. No, no, ako dlho trvá to práve? No, prečo sa pýtaš? Vedia to. Čo vedia? Vy ste to počuli? Čo mali počuť? Som nechcela, aby ste sa to dozvedeli takto. No, to už je teraz jedno. Vedel som, že sa budete hnevať. Ale nie, my sa nehneváme, len potrebujeme čas, aby sme to spracovali. No, nečakali sme, že to bude takto skoro. Ale čo ste nečakali? Bože, ja mám byť babka? Koho babka? Ty si Bobby, vedel, nemôže byť babka len našich detí, nie? A ty čakáš dieťa? Nie. Tak nie aj tehotná. Ty si tehotná? Čo? Nie. Nie si tehotná. Nie. Nie, ja a Mia sme sa rozhodli spolu bývať. Netešíte sa? Áno, veľmi sa tešíme. Škoda, ja som chcel byť Vujo. Hovoril som ti, čakaj len na to, kedy odídeš. Nezdá sa, že by sa ti ulevilo. Možno by som aj chcela byť babkou.